Tak ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Evangelickej cirkvi metodistickej. Ja tu mám dneska zvláštneho hostia, členku našeho zboru Kvetku Balogovú. Tak Kvetka, vítaj v našom spoločenstve v detskej besiedke. Najprv taká malá otázka, trošku na uvoľnenie, ako sa máš, ako si prežila dnešný deň? Tak ahojte, pekný deň všetkým. Ďakujem za otázku. Dnešný deň bol pre mňa taký trošku ťažší, lebo som sa nejako necítila dvakrát fajn, ale zase som sa tešila aj na to nahrávanie dnešné a aj na to, že sa tu stretnem s ľuďmi, ktorých mám rada. Tak ďakujem na začiatok. Ja tu mám zo pár otázok na teba, možno, že niektoré budú trošku na telo, ale tak o tom aj zmysel tohto podcastu. Takže prvá otázka je vlastne, ako si prišla k svojej viere Boha. Trošku ťa poznám už ďalej aj s manželkou a viem, že si vyrastala možno, že kresťanskej rodine, ale povedz nám, tak nám, ako si vlastne prišla k viere Boha. Možno, že tá viera prišla ku mne. Ale ja som vyrastala, mala som to šťastie, že som teda vyrastala v kresťanskej rodine. Pamätám si také tie časy, že ma naši nutili chodiť do kostola, do katolického. Mimochodom stále mám ku katolíckej cirkvi dobrý vzťah a mám rada katolícku cirkev, napriek tomu, že som protestantka. Halleluja. A mňa mrzí, keď niekto, vieš, nadáva na katolícku cirkev a tým, že som v nej vyrastala, tak trošku si myslím, že ju poznám aj z inej stránky, než protestanti, ktorí do nej nikdy nechodili, ale za to mnohí vedia len kriticky rozprávať. Takže to len tak na začiatok. A teda chodívala som na nedeľné omše a tým, že ja som vyrastala na internáte, tak aj tam sa chodili do kostola a tam som teda chodila aj na hodiny náboženstva. S dievčatami sme sa večer modlili spolu a také tie veci, ktoré vtedy, tak ako sme vlastne vtedy mohli tú našu vieru nejak prežívať aj v rámci, alebo ako by som to povedala, ani nie že v rámci nášho veku, ale tak ako to bolo primerané nášmu veku. A prvýkrát som sa vážnejšie nad vierou zamýšľala, keď som mala 15 rokov a kedy som ochorela veľmi vážne a vtedy asi ako väčšina ľudí proste prídeš do kostola a proste sa pýtaš, že Pani, a prečo? Tak vtedy to bolo tak prvýkrát a potom takéto veľké obrátenie sa u mňa objavilo, keď som mala 18 rokov, už som pracovala a kamarátka, vtedy naša spoločná známa, pozdravujeme Lidka. Širochmanová. Áno, to je z Kučerové. Tak ona ma vtedy volala na stretnutie, že mládežnícke stredka, že čo to je, akože nevedela som si celkom predstaviť, že čo to je, ale nevedela ma zlomiť vtedy ešte, ale ak sa jej to podarilo, alebo ak sa to Bohu podarilo dostať ma bližšie k sebe, tak to bolo cez spev, pretože ja som dosť dlho odolávala, asi rok. A potom mi povedala, že vieš, ale my máme spevácky zbor. A také, že úplne, že očičkami začali svietiť, keďže spieval som od malička. Tak som povedala, že OK, že tak ja idem. A teda začala som najprv chodiť do spevokolu, no ale tam už nebolo vyhnutie, aby som neostala aj na tie mládežnícke stredka, ktoré boli vždy po nácviku nášho spevokolu, ktorý sa volal Glória, to si tiež pamätám obaja. To bolo krásne. Áno, to bolo veľmi pekné obdobie. A vlastne pamätám si, že som sa veľmi divne pozerala na to, keď ľudia tam okolo mňa, že s Bibliou a hneď prišli ku mne niektorí, a tak v dobrom, že ty Kvetia, že a tvoje, aký obľúbený verš z Biblie? A ja, že čo? Že aký obľúbený verš, že veď, ako ja som sa to vtedy na Božie slovo v žiadnom prípade takto nepozerala. No ale pamätám si jedno stretnutie, už si nepamätám, o čom bola téma, ale viem, že mal som tam nejaký čas, ktorý som mohla stráviť o samote a ja som sa tak postavila k jednému stĺpu, lebo my sme to mali v kostole, my sme to nemali, keď si Peťo pamätáš, v žiadnej nejakej zvláštne upravenej miestnosti. My sme to mali hore na takom poschodí, kde spieval väčšinou nejaký spevokol. A bola tam veľká zima inak. Áno. Sme mrzli, áno. Ale okej. No presne. A ja som vtedy tak prišla, som sa tak postavila k tomu stĺpu a mne vtedy
zrazu prišlo veľmi ľúto, akým životom som dovtedy žila. A aby si naši poslucháči alebo tí, ktorí nás sledujú, nemysleli, že ja som bola nejaký grázl v tom čase, že mala som čo ľutovať. Nie. Ja som žila úplne normálny život internátneho dieťaťa a veľmi zodpovedná som bola. Takže ja som nemala potrebu kajať sa nejako, že som niečo zle urobila, ale bolo mi to ľúto. A vlastne vtedy viem, že som sa tak modlila, že Pane, že keď si, že tak mi odpusť a že viem, že našla som niečo, čo som dovtedy hľadala, aj keď som to nevedela pomenovať, ale bol to zrazu taký zvláštny vnútorný pokoj, niečo, čo sa veľmi ťažko opisuje. Takže takto si myslím, že Pán Boh si ma nejak tak priblížil bližšie k sebe a dal sa mi spoznať. Vtedy tam na tom mieste. Koľko si mala rokov, keď sa môžem tak spýtať? Myslím, že vtedy som mala nejakých 19. Chcem sa spýtať, Kvetka, zmenilo sa niečo vlastne v tvojom živote, keď si uverila Boha, napríklad vzťahy s mladými ľuďmi, alebo vzťahy s rodičmi, alebo vzťahy napríklad s katolíckou cirkvou? No, vieš čo sa týka katolíckej cirkvi, tak vlastne v čase, keď som ja uverila, tak ja som ešte tesne predtým mala veľmi veľa otázok. A mne v tom čase nikto nevedel z katolíckej cirkvi, alebo respektíve, nie že úplne, že nikto, ale nikto pri mne nebol, kto by mi na tie otázky vedel odpovedať. Tak preto vlastne ja som aj vtedy odišla vlastne z takého pôsobenia úplne obyčajného človeka, ktorý chodí v nedeľu na omše a tak. Jasne. A vtedy vlastne som začala chodiť tuto k metodistom. Takže ja som odišla z katolíckej cirkvi nie kvôli zlej vierovke, nie kvôli zlým vzťahom, ale kvôli otázkam, na ktoré mi vtedy nemal kto odpovedať. Ale ja to nemám ani niekomu dodnes za zle. No a či sa niečo zmenilo? Určite u mňa to obratenie nebolo tak prudké, možno ako u niekoho, že teraz vie presne povedať deň, dátum a všetko okolo. Takže určite to neboli zo začiatku, ale že žiadne zmeny. Vravím, ono je to aj tým, že ja som bola dosť odpovedný a normálne zmýšľajúci mladý človek. Nebrala si drogy a tak ďalej? Nie, nebrala som drogy naozaj, ani som žiadne neresy, ani diskotéky, proste nič. No ale ono to neskôr, vieš, začalo a ono, ja stále hovorím, že to je dodnes, lebo vlastne začnú sa meniť tvoje postoje. A začneš sa meniť preto, lebo vlastne začneš brať to, čo o Bohu vieš, začneš to brať vážne a zrazu vieš, že ti to nedá proste správať sa nejak neprístojne, nedôstojne, ale začneš to Božie slovo brať proste naozaj vážne. Takže začnú sa meniť neskôr tvoje postoje k ľuďom, aj morálne otázky, prečo nie, prečo by som to takto aj nepovedala. Je to aj o tom. Takže ono tak postupne. Stratila si aj nejakých priateľov, odkedy veríš Boha, alebo práve naopak si získala nových nejakých, alebo... Ja nemám pocit, Peťo, že som niekoho stratila, skôr si myslím, že som získala ďalších, že ten môj okruh známych sa len rozšíril, takže nič dramatické naozaj v tomto smere nebolo. Tak dobre, poďme teraz na ďalšiu otázku. Možno, že ste si všimli, že Kvetka má určitý handicap, tak chcem sa spýtať vlastne, ja ťa trošku poznám viac, ale pre tých, čo ťa nepoznajú, ako to vlastne bolo s tvojím handicapom? Máš vlastne tú poruchu zraku od narodenia, alebo to išlo postupne? Ja som sa takto narodila, máme to aj zdokladované, že to je aj dedičná záležitosť. Takže vlastne od narodenia máš problém áno, je tam silná krátkozrakosť, týmto pozdravujem moju pani očnú doktorku, ktorú mám veľmi rada, lebo máme spolu taký vzťah, že dosť tak na rovinu si povieme veci, aj keď sú asi ani nie pre ňu, aj pre ňu nepríjemné a asi aj pre mňa, keď sa dozviete niekedy, že sa to zhoršuje, ale zase je to aj dobre, že si tak vieme veci na rovinu povedať. Takže od malička a vlastne kvôli tomu ja som vyrastala aj v škole pre nevidiacich, vo veľmi známej škole. Vtedy boli na Slovensku len dve. Jedna bola pre slabozrakých, bola v Bratislave a druhá bola vtedy len pre nevidiacich a slabozrakých. Teraz táto škola už má úplne iné zameranie okrem týchto dvoch handicapov. Tak tam som vyrastala.
A vlastne ten handicap ťa tak obmedzuje v živote, alebo je to v pohode, berieš tak, že je a je to OK? Vieš čo, aj. On aj výrazne obmedzuje a sú dni, kedy je to viac menej OK. Záleží asi od toho, že čo robím, čo potrebujem robiť. Ono si to asi ľudia niekedy, a ja im to nemám ani za zlo, že nevedia, vieš, predstaviť, že lebo mňa keď zbadajú, tak ja sa ešte stále viem dobre orientovať. Akorát sa to u mňa prejavuje, okrem iného tým, že si treba neviem prečítať autobus, teda názov, že kde ide. Neviem si už teraz, kedysi som vedela si aj veľmi blízko, keď som si priložila knihu k očiam, tak vedela som si aj knihu takto prečítať zrakom, ale tým, že už mám za sebou nejaké operácie, tak sa to zmenilo. Ale fungujem vlastne viac menej normálne a to je pre ľudí metúce, že vidia človeka, ktorý má v ruke bielu slepeckú paličku a zároveň vidíš, hej? Jasné. A ako to sú niekedy situácie, ktoré naozaj dokáže napísať len sám život. A je to také obmedzujúce napríklad v tom, že aby si to teda ľudia vedeli predstaviť, že mám výrazne v niektorých oblastiach života zúžený výber. Nie je to o škole, tam som zúžený výber už nemala, pretože v čase, keď ja som končila základnú školu, síce až tak veľa tých odborov nebolo pre nevidiacich, ale predsa len mohla som ísť na gymnázium, mohla som ísť študovať spev, klavír, mohla som ísť na zdravotnú školu, ja som konkrétne išla na zdravotnú školu. Ale neskôr som teda vyštudovala aj vysokú, aj tak, ale obmedzené napríklad v službách, ktoré vy bežne, ľudia, ktorí vidíte, vy si to možno ani neviete predstaviť, že ako máte obrovskú výhodu oproti mne. Je to vlastne s platením, ako peniaze, veď ty vlastne vidíš na tie peniaze? Áno, ešte áno. Ešte áno, ale ono je to problém vtedy, vieš, keď to niekto zneužije, čo sa mi stalo na dovolenke, že videli, že zle vidím, tak mi treba vydali v Maďarsku peniaze, ktoré boli neplatné. A ja som musela ísť a hľadať poštu, kde by mi to vymenili. Ale také praktické veci napríklad spočívajú v tom, že ja prídem trebárs kúpiť si nejaké mäsové výrobky a zatiaľ, čo ty, Peťo, vidíš celý pult, kde teda vieš, čo si môžeš vybrať. Jasne. Ja síce tam vidím, čo tam je, ale iba tak akože na prvý pohľad, že sú tam salami, šunky, ale ako neviem povedať, že teraz som si vybrala 10 deko z toho. Ja musím prísť a povedať, že dobrý deň, prepáčte, ja nevidím veľmi dobre, tak ja sa vás rovno opýtam. Máte toto a toto a toto? Ale sú to veci, ktoré ja musím už poznať, lebo nikto z tých predávačiek nemá ani čas a veľakrát ani náladu, aby ti povedal komplet sortiment, čo tam celý je. A tak to, áno? Že miesto kuracieho ti môže dať aj bravču a tak ďalej. Áno, stalo sa mi, také smiešné, ale stalo sa mi, že som si raz tak kupovala šunku a proste pani mi to tam išla dávať a jedna pani, ktorá stála za mnou, ako dodnes za to ďakujem, bola zlatá, upozornila pani predávačku, že prosím vás, že nedávajte tej pani takéto obsknuté, že dajte jej ako niečo, čo naozaj ako je čerstvé. A ja by som si to nevšimla. Dobre, tak poďme teraz ďalej, poďme teraz trošku do budúcnosti. Ty vlastne do metodistov chodíš už pekných pár rokov. 24. 24 rokov? Áno. Inak taká malá otázka, jak si sa tu vlastne dostala do tohto spoločenstva? No, cez teba. Cez mňa? Áno, cez teba, lebo my sme kedysi s Peťom slúžili v detskom domove. No to pamätám. Áno, my sme tam vlastne mali nejakú pomoc vtedy doniesť a ty si mi vtedy hovoril, že si teda začal so svojou Dankou, manželkou, začať chodiť sem a že ty, viete, že nechcela by si prísť a ja práve vtedy, vieš, som bola v takom období, že som hľadala si priestor a nejaký domov duchovný, tak áno, tu som prišla, takže cez teba. Aha. Aký bol tvoj prvý pocit, keď si prišla tu? Myslím si, že úplne v pohode, lebo síce trošku ma prekvapilo, že aké malé spoločenstvo. Aby posluchači vedeli, my nie sme veľké spoločenstvo, nie sme veľký zbor, ale to bolo asi tak všetko, inak veľmi ničím, pretože chvály, ktoré tu vtedy boli, som už viac menej poznala viaceré. A ako tým, že nás tu bolo tak málo, tak každý s každým sa bavil a automaticky aj so mnou ste sa začali, takže...
Bol to veľký rozdiel medzi katolickou cirkvou a napríklad našim spoločenstvom, možno taký najväčší rozdiel medzi týmito cirkvami? Čo je tak najviac? Rozdiel určite áno, no taký úplne, že markantný je v tom, že tí, ktorí poznajú katolícku cirkev, tak vedia, že omša tam je pevne stanovená, všetko tam robí kňaz. A toto, keď som prišla, tak zrazu to bolo také, že bolo to jednak veselšie a vlastne nie všetko, čo sa odohrávalo na bohoslužbách tu, robil iba samotný farár alebo pastor. Myslím, že oba dva výrazy sú úplne v poriadku. Tak niekto privítal, niekto mal na úvod nejaké povzbudzujúce slovo, potom bola kázeň, boli chvály a potom na konci povzbudenie a oznámia zbierka, to máte spoločné, alebo máme spoločné aj s inými cirkvami. Takže myslím si, že v tomto bol rozdiel v bohoslužbe. Bol rozdiel aj vlastne v celkovom ponímaní, myslím, Božie slovo, akože, čo sa týka kázania, bol tam nejaký rozdiel? To som nevedela vtedy ešte povedať, lebo vtedy som ešte nad Božím slovom nerozmýšľala tak, ako nad ním rozmýšľam dnes. Takže ja som to vtedy takto nerozmýšľala, že či to Božie slovo sa tu káže inak, alebo viac do hĺbky oproti katolíckej cirkvi. Myslím si, že teraz je to aj dosť vyrovnané. No, to je pravda. A navštevuješ niekedy katolícku cirkev aj teraz? Niekedy si zájdeš aspoň? Zájdem, keď som napríklad na mieste, kde nie je žiaden protestantský zbor, tak ja nemám problém. Otvorene to poviem. Zájdem si, ale nerobím tam niektoré úkony, ktoré súvisia s tým, že sú typické pre katolícku cirkev, čiže neprežehnávam sa, aj keď na tom nevidím nič zlé. Ale napríklad niektoré modlitby sa nemodlím, napríklad modlitby k Božej Matke, Panne Márii, ku ktorej mám mimochodom úctu, pretože ak si ju Pán Boh vyvolil ako Božiu Matku, tak mal na to dôvod. To si myslím, že to musím povedať, že by sa protestanti trošku mali nad tým zamyslieť. My máme veľmi taký, že no veď my si ju ctíme, ale nevidím to tak. Takže tam sa nemodlím takéto modlitby, alebo modlitby ku svätým, alebo takéto veci. Myslím si, že od katolíkov by sme sa mali veľa učiť, hlavne čo sa týka času a chodenia do kostola, takže a tej úcty. Modlitby o 6 ráno povedzme, ktorý protestant by prišiel. No, to je pravda. Mňa vlastne tiež, tak povedať, trošku naštartovali katolíci, keď som videl, že je minus 20 a stará babka ide o 7 ráno do kostola, tak to akože ma rovno šokovalo. Dobre, poďme teraz trošku do budúcnosti. Máš nejakú túžbu, niečo v živote dosiahnuť, alebo máš nejaký cieľ pred sebou? Ale tak určite áno, tých cieľov je viac, ale vzhľadom na to, aké aj iné zdravotné problémy mám, tak túžba je jedna vec, druhá vec je, že realita, ktorá nepustí, lebo ja nie som taký ten typ, že môžeš byť čímkoľvek si zaumieníš, tak to ja nerozmýšľam a nerozmýšľam ani tak, že každý sen si viem splniť. Chcela by som sa určite vrátiť k nejakej práci, o ktorej som pracovala od svojich 15 rokov a vlastne posledných 6-7 rokov je to tak, že nepracujem. Takže keby som si našla nejakú prácu, ktorá by zodpovedala tomu, čo viem, môjmu obdarovaniu a aj môjim zdravotným podmienkám by bola prispôsobená, tak by som bola veľmi rada. Samozrejme by som chcela žiť život asi ako každý, ktorý proste túži založiť svoju rodinu a žiť normálny, taký úplne obyčajný život. A chcela by som rozbehnúť, mám to v hlave, ale ešte som to nedotiahla celkom do konca, tým, že ja som orientovaná na slovo, na sluch, tak nejaký podcast. Niečo podobné ako my teraz tu. Áno, niečo na ten štýl. Super. Ale aby to bolo niečo, čo ešte veľmi na Slovensku sa nerozoberá. Nejaký taký iný pohľad trošku na to kresťanstvo, tým, že ja sa nebojím rozmýšľať kriticky a nebojím sa otvárať témy, ktoré sú aj kontroverzné. Dobre, tak poďme ďalej na ďalšiu otázku. Ja si všímam, Kvetka, možno, že mi dáš za pravdu aj ty, že kresťania, ktorí vlastne slúžia alebo sú veriaci už dlhé roky,
tak mám taký pocit, že sú viac opatrní. Buď nadviazať vzťahy, alebo sú sklamaní z cirkvi, vzťahov. Je to napríklad aj v tvojom prípade, že napríklad si už viac opatrná nadviazať nejaké vzťahy, či už s kresťanmi, alebo s ľuďmi zo sveta? Vieš čo, áno, ale nie je to kvôli samotnej viere, aj keď aj také prípady sú, ale je to kvôli tomu, že ma tí ľudia sklamali, ako ma môže sklamať či veriaci, či neveriaci človek. To je jedno. Ale je pravda, že som sa stretla so sklamaniami a s niečím, čo aj v cirkvi nebolo v poriadku, lebo cirkev tvoríme my nedokonalí ľudia a takto to teda niekedy aj vyzerá. A môžem povedať len toľko, vieš, Peťo, že tie najkrajšie a zároveň aj najťažšie vzťahy som si zažila v cirkvi. Nemôžem konkretizovať, že čo konkrétne, ale nech to nie je nikomu prekážkou, že mali možno zlú skúsenosť s nejakým veriacím človekom, že treba sa na to pozrieť, takže naozaj nás v živote môže sklamať kdekto. Pravím ešte raz, je jedno, či veriaci, či neveriaci. A asi som opatrná ako každý človek, ktorého niekto niekedy sklamal. Je tak všeobecne. Tak všeobecne. Ako ja, keď môžem tomu niečo povedať, tak som opatrnejší, to je pravda, ale snažím sa na tých ľuďoch hľadať niečo také, niečo pozitívne. Lebo každý z nás, ja si myslím, že každý z nás má niečo v sebe, čo je dobré. A tie negatívne vlastne veci, buď to riešim buď humorom, alebo to proste dám do nejakej inej polohy alebo humoru, hlavne humoru. Takže, ale človek je opatrnejší. No, ako za tie roky sa človek oťuká aj v kresťanstve, aj napríklad ja pracujem vo firme, kde je nejakých 500 zamestnancov, tak tam proste človek musí robiť buď kompromisy, alebo proste toho človeka milovať aj s tými chybami, čo má. Ja sa asi mám od teba čo učiť. Lebo ja som mala tento postoj, ale on sa potom zmenil, lebo ja som až príliš sa pozerala na to, že máme teda aj dobré vlastnosti, že som to mala opačný extrém, vieš. Takže ja už som teraz taká vyslovene, že realistka, ale obdivujem, keď niekto ešte stále dokáže sa takto na niekoho pozerať. O najhoršie je, čo ja niekedy zažijem, alebo z tých príbehov, že človek možno, že ktorému najviac dôveroval, tak ten ho niekedy najviac klame. No. Áno, aj o tom je život. To je niekedy smutné, a hlavne v kresťanstve, že niekedy veríš tomu človeku na 100% a on ťa sklame. No. Poďme na ďalšiu otázku. Čo by si na sebe asi najviac zmenila okrem účesu? Nie, ten by som nezmenila. Ten by som zatiaľ nechala tak. Ale vieš čo, ja už pár dní nad tým rozmýšľam, že keď tak, že čo by som na sebe zmenila. A ja by som na sebe zmenila jednu vec, ktorú sme sa na psychológii učili, že môžete byť záťažou a požehnaním zároveň. Mojím jazykom povedané. A to je niečo, čo mi je na jednej strane požehnaním a na druhej strane som z toho niekedy akože ale dosť nešťastná. A to je moja ukecanosť, tak to poviem. Nechcem povedať, že uvravenosť, lebo sa tu rozprávame tak uvoľnene, takže ukecanosť. Ja veľmi veľa rozprávam, ja si to aj uvedomujem a niekedy sa aj sama už dokážem stopnúť, že poviem mojim priateľom, že viete čo, už rozprávajte vy, lebo ja keď proste otvorím ústa, tak ich neviem zatvoriť. A väčšinou tí ľudia, že nie, že ty len rozprávaj. Viem, že akých dobrých priateľov mám, vieš, že sa na to takto milosrdne pozerajú, lebo kto ti povie, akože stalo sa mi, ale že už mi niekoľkokrát ľudia povedali, že ale ty už moc rozprávaš. Takže úplne vážne, že toto by som trošku tak pod kontrolu chcela dostať. Ale na strane druhej, tým, že sa viem veľmi rýchlo vynájsť, viem pohotovo reagovať, mám pomerne dobrú slovnú zásobu a najviac sa to prejavilo, keď som bola na vysokej škole, kde som mala ústne skúšky, ja som nemala písomné, tak ja som sa tam musela vedieť vynájsť, takže to. Takže ukecanosť. Áno, ukecanosť to a možno by som chcela mať trošku ešte taký ten milosrdnejší pohľad na tých ľudí, ako máš ty.
čo sme sa boli rozprávali, lebo môj je až bolestivo realistický. Dobre, poďme na ďalšiu otázku, už predposledná. Oplatí sa v dnešnej dobe tak kráčať s Bohom? Ja mám niekedy pocit, keď si stretávam s kresťanov, tak je tam na druhej strane kostole radosť. Áno, my sme vlastne v spoločenstve takí radostní, chválime Boha, sme všetci tu veselší, anjeli. Ale keď vidíme vlastne do spoločenstva, tak sa mi to stáva, aj v mojom prípade, že človek upadá pod tlakom či už pracovných alebo iných vecí do takých, by som povedal, nie až depresí, ale takého sklamania možno, že človek si niečo vysníva, že toto Bože by som chcel a zrazu mu to Boh nedá a potom je človek nejaký taký, je v depke, že Pane Bože, prečo? Prečo si mi nedal to, čo chcem? Áno, presne tak. Že i napriek tomu všetkému myslíš si, že oplatí sa kráčať s Bohom, aj keď mi Boh nedá to, čo by som možno, že o čom snívam? No ja som v období života, kedy si kladiem hlavne tú druhú časť tej otázky, že ani nie, že že či sa oplatí veriť, ale že Pane, že keď si mi nedal to, za čo sa tak už dlho modlím, že tak o čom to celé má byť a tak, takže tam je taký ten rozmer smutku a sklamania, ten tam je niekedy. Ja nie som taký ten kresťan, ktorý proste, ako by som to tak povedala, by som nikoho tým neurazila z charizmatických cirkví. Ale ja nie som taký kresťan, ktorý by za každým všetko bral úplne totálne do pohody a že Pán vie, čo robí, on vie, čo robí, to je pravda. Ale sú chvíle, kedy naozaj tie modlitby nie sú vypočuté a je to ťažké a som sklamaná, ale napriek tomu môžem povedať, že určite sa oplatí veriť, lebo vlastne naprieč staročiami tá viera bola vždy pre ľudí to, čo ich držalo. A ja si myslím, že aj dnes je to tak a dnes možno viac ako kedykoľvek predtým, pretože žijeme v dobe, ktorá je veľmi mätúca. Kde máme ako naozaj niekoľko druhov pohlaví, aspoň teda niektorí to tvrdia, ja tomu neverím, to poviem otvorene. Verím len v dve pohlavia. Ale žijeme aj v dobe, kedy aj sa úplne zmazali hranice medzi dobrom a zlom. Všetko je zrazu nejaké relatívne a pravda je relatívna a no, viete, ono to nie je celkom tak. Je to, ako hovorí, ja budem teraz spomínať pána farára, ktorého si veľmi vážim, veľmi známeho farára, katolíckeho farára, Mariana Kufu, ktorý hovorí, že to je ten liberalizmus, to je tá hmla, ktorá ti neumožňuje vidieť. Zatiaľ, čo v tme ty vidíš nakoniec to, že tam nejaké svetlo je, ale pri dobe, ktorej žijeme, nech už si ju nazve každý ako chce, či je liberálna, či neviem aká, tak žiješ len v hmle, ale ty nikde nevidíš ten záblesk niečoho jasného, toho svetla. Tak práve preto si myslím, že tá viera má o to väčší zmysel, lebo ti nielen dodáva silu, ak je to zdravá viera, tak ti dodáva silu. Ak je to nezdravá viera, tak môže z nej byť pokojne zdeptaný. O tom zase vie veľa rozprávať veľmi dobre Max Kašparu, ktorého mám tiež veľmi rada. Ale tá viera je pre teba obohatením a žiješ v nádeji. Vieš? Ty žiješ v nádeji a žiješ pre nádej. Myslíš si, že cirkev v dnešnej dobe má niečo dať človeku, také niečo, čo nedáva tento svet? Musí, lebo ak prestaneme naozaj biblicky povedané byť takoutou soľou, čiže tými kresťanmi, ktorí vedia, kedy čo povedať, tak potom o čom to má byť, vieš? Musíme vedieť sa vedieť vyjadriť k veciam a musíme vedieť dávať práve to človeku, čo mu nedokáže okolitý svet dať. A to je tá nádej, to je ten pokoj, ale pokoj taký, o ktorom Pán Ježiš povedal, že to je taký pokoj, ktorý dokáže dať naozaj len on. Nemám na mysli pokoj meditačného charakteru. Ono, ja aspoň trošku ťa doplním, že ja vlastne zistujem, že keď ľudia zo sveta, napríklad aj v mojej práci, alebo kde sa stretávam s mladými ľuďmi, alebo s deťmi, aj keď sú títo ľudia
poviem poslednú príhodu. Jeden môj kolega z práci mal ísť na takú služobnú cestu do Holandska a on tak nikde nechodí do kostola a vôbec jeho slova sú, by som povedal, každé druhé vybrané slovo. Tuto nebudem hovoriť. A práve on ma pozná, že som kresťan a je to také zvláštne, a tu sa mi stalo viackrát, že ľudia zo sveta, ktorí neveria Boha, napríklad aj tomto mojom kolegovi prišiel za mnou a povedal: Peťo, prosím ťa, modli sa, nech lietadlo nespadne, nech dôjdeme, nech to nájdem tú firmu a tak ďalej. Takže ja si myslím, že my sme takými, by som povedal, možno malými svetielkami, ale o to dôležitejšími pre tento svet. Lebo ako ty si spomínala, vieš, ten duch liberalizmu, keď už vlastne nie sú hranice, všetko je OK, môže si dovoliť hoci čo, ale myslím si, že každý z nás musí mať určité hranice a myslím si, že Božie slovo a písmo nám dáva také v úvodzovkách mantinely, že odtiaľ potiaľ. A to je na tej viere to dobré, vieš, že ťa vie ochrániť. Určite. Dobre, tak máme už všetky otázky zodpovedané. Ešte nakoniec by som, viem, že tak ťa poznám už dlhšie aj s mojou manželkou Dankou, viem, že rada čítaš. Máš nejaký taký tip na nejakú takú dobrú knihu? Ja ich mám veľmi veľa. Tak tie aspoň také dva ktoré rada čítaš. Okrem Biblie, samozrejme. Ku ktorým sa treba zvraciam, alebo ktoré ma oslovili? No napríklad v poslednom čase, čo si tak dobre čítala, ktorá tá kniha tak najviac oslovila, alebo ti dala niečo do života? Dám dva tipy na dve knihy a je jedno, či ste tí, čo nás sledujete, veriaci alebo neveriaci, lebo si myslím, že obidve knihy vás môžu osloviť. Neviem, či správne poviem autorov, tak ich radšej nebudem spomínať, ale môžeme sa tak dohodnúť, Peťo, že môžeš dať rovno linky na tie knihy. Jasne, to sa tak bežne ako robí a je to podľa mňa fajn. Určite. Takže prvá kniha, ktorú som vlastne ti už nachystala, že ti ju teda požičiam, že by ťa mohla zaujať, je kniha Menej konať, viac byť. Je to kniha od slovenskej autorky, dievčiny z katolického prostredia, ktorá rozpráva o syndróme vyhorenia. Možno si niektorí poviete, a veď o tom sa toľko rozpráva. Ja hovorím, že vďaka Bohu, že sa o tom toľko rozpráva, lebo je to podľa mňa téma, o ktorej by sa ešte dlho malo rozprávať. Aby sme sa my ľudia naučili, že nehrajme sa na Pána Boha. A vrám to kvôli tomu, že ja som tiež patrila medzi ľudí, ktorí mali pocit, že musia spasiť celý svet. A vlastne som pochopila, že som sa tak trošku stávala na miesto, ktoré patrí Bohu. Iba on to môže urobiť. A tá kniha nielenže rozpráva o tom, že ako autorka sama vyhorela, ale sú tam veľmi dobré rozhovory s psychológmi, ktorí sú veriaci a dávajú na to vyhorenie taký biblický pohľad. Je tam aj pohľad na to, kde sa stala chyba, keď sme sa dostali do štádia, že zo zaneprázdnenosti sme si spravili pocit dôležitosti. To je jedna kniha. A druhá kniha je tiež veľmi dobrá a je to kniha Hranice, ktorá rozpráva o tom, že tak ako máme hranice v bežnom svete, kde máš oddelený pozemok a svoj dom a všetko, čo s tým súvisí, tak je dobré mať takéto hranice aj v duchovnej oblasti. A možno je to aj na tému toho, že prečo sme niekedy potom tak sklamaní z tých ľudí, lebo niekedy dovolíme tým ľuďom až príďaleko zájsť. Aj veriacim. Takže potrebujeme sa naučiť znovu pozerať sa na hranice ako na niečo, čo je dobré, čo Pán Boh stvoril, pretože nás chcel ochrániť a čo má svoj zmysel. Z tejto knihy Hranice sú potom ďalšie série hraníc, ako hranice v chodení, hranice v manželstve, hranice vo výchove dieťaťa. A môžem ju len a len odporúčať. Stále sa dá zohnať, dokonca som zaregistrovala, že sa na novo vydala pár rokov dozadu. Poznám tú knihu, je veľmi fakt vynikajúca, takže... Dobre, tak to bola posledná otázka. Tak aj ti ďakujem, Petka, za rozhovor, ďakujem, že si našla čas. Rada ďakujem aj ja, že som mala tú možnosť trošku rozprávať.
Verím, že aj na budúce sa stretneme na nejakom inom podcaste, na nejakú inú tému. Hlavne handicap, mňa by zaujímalo určite oveľa viac vecí, čo sa týka tvojho osobného života s handicapom. Pretože ja obdivujem ako ľudí, ktorí vlastne majú niečo, čo my máme všetko a vy vlastne máte tie, by som povedal, zmysly alebo nejaké handicapy, ktoré vás obmedzujú v živote a i napriek tomu vlastne idete ďalej. A v tvojom prípade mám pocit, že sa neľutuješ, že to máš, ale práve naopak ideš ďalej a ďalej a ďalej napriek okolnostiam, ktoré vidíš okolo seba. Takže za to chvála Bohu. Dobre, tak maj sa krásne a nech ťa Boh žehná, no a ja sa teším už na budúci podcast. Nech vás Boh žehná, no a majte sa krásne. Majte sa krásne a veľa múdrosti a veľa síl prajem všetkým, aby ste sa dokázali napriek možno všetkým ťažkostiam, ktoré máte v živote, na ten svet okolo seba pozerať ešte trošku stále s úsmevom. Amen.